A pokračujeme aktuálne. Teraz si naživo pozrite vyhlásenie prezidenta Andreja Kisku a bývalej ministerky spravodlivosti Lucie Žitňanskej po spoločnom stretnutí. Potrebujeme návrate dôveru ľudí v justíciu, v spravodlivosť. Pani Žitňanskej som sa poďakoval aj za to, že vedela povedať svoj názor, že sa ozvala vždy vtedy, keď cítila, že sa tak nejak na Slovensku alebo vo všeobecnosti v Európe tak narušujú základné hodnoty, na ktorých by mala byť postavená naša moderná krajina. Takže ešte raz veľmi, veľmi pekne ďakujem. Prajem veľa úspechov vo vašej práci. Ďakujem. Ďakujem. Dovidenia. Pán prezident, veľmi pekne vás prosíme, nevyjadril by si sa k tomu pánovi Druckerovi, ktorý povedal, že nie je to úplne ako jasné, že odvolá pána Gašpara? My sme o tom s pánom Druckerom rozprávali a to, čo som aj povedal, že tá dohoda je a že to je základný kameň k tomu, aby sa tá dôvera v policii vrátila. Pán ministerka, prekvapilo vás takéto pozvanie do paláca? Priznám sa, že prekvapilo. Cením si to. Vždy som v krokoch, ktoré som v rezorte spravodlivosti robila tieto 2 roky, mala podporu v pánovi prezidentovi. Vždy sa zaujímal o to, čo ideme v justícii a pre justíciu robiť. A to považujem za veľmi dôležité, pretože na to, aby sa naozaj povzbudila dôveru v inštitúcie štátu, vrátane súdnych inštitúcií, tak to nie je vecou len jedného rezortu, ale to musí ťahať spolu celé spoločenské spektrum a je dôležité, keď aj prezident je v tom šíku, ktorý má záujem o dôveryhodné inštitúcie. Čo by mal nový minister dotiahnuť, alebo určite na čo by nemal zabudnúť, na čo by nemal rezignovať v rezorte? Mali sme dohodnuté dobré programové vyhlásenie vlády, pokiaľ viem, v tejto časti sa žiadne zmeny nechystajú. Viete, že a ja to, aj keď je to veľmi abstraktné, považujem za veľmi kľúčové. 2-3 týždne dozadu sme mali prezentáciu hodnotiacej správy Rady Európy, kde sú odporúčania, čo treba urobiť na to, aby sme mali efektívnu a kvalitnú justíciu. Ja si myslím, že tento projekt s expertami z Rady Európy treba jednoducho dotiahnuť. Treba implementovať tie veci, ktoré už sme prijali, či je to osobný bankrot. Viete, že máme už zásadnú zmenu, pokiaľ ide o exekučné konania, ale máme ešte pred sebou nedoriešenú otázku starých exekúcií. Určite je to veľká výzva. Pán minister má na stole materiál, ako ďalej s obchodným registrom. To je materiál, ktorý je pripravený do vlády. No a samozrejme, také témy, ako je prípadná novela ústavy, pokiaľ ide o kreovanie ústavného súdu, to sú veľké výzvy, ktoré čakajú na pána ministra. A teraz pred chvíľou som mu odovzdala úrad, predstavila kolegom. Tak, ako sme sa rozprávali, ja som presvedčená o tom, že je pripravený v tých rozbehnutých veciach pokračovať. Vy sa vraciate do parlamentu? Ja sa vraciam do parlamentu. Budete pôsobiť naďalej v klube? Vraciam sa do klubu Most Híd, áno. Podporíte zajtra? Chodie po tom, čo aj pán Šebi oznámil, teda nejak svoje rozhodnutie nečakané? Ja som od začiatku povedala, že idem do klubu strany Most Híd. Podporíte Pelegriniho vládu? No. Ja som svoj názor povedala, že si myslím, že vláde pána Pellegriniho jednoducho treba dať šancu, pretože je to šanca. A keď sa našiel priestor v rámci ústavných mantinelov zastupiteľskej demokracie vytvoriť novú vládu, tak jej treba dať šancu. Samozrejme očakávam teraz už ako poslankyňa od tejto vlády, že bude reflektovať súčasnú situáciu, že bude rozumieť tomu, čo sa v spoločnosti deje a že to, že máme naozaj také plné námestia, aké neboli od 89., že to znamená, že to už je reflexia nie len posledného mesiaca, ale nejakého dlhšieho obdobia. A pokiaľ sa toto podarí, tak si myslím, že je to pre dobro. Zajtra môžu počítať s vašim hlasom?
Ja som povedala, za to, čo som už raz hlasovala, nemám problém hlasovať znova. Samozrejme, očakávam tú reflexiu a veľmi rada si aj vypočujem, čo povie premiér, keď bude prezentovať programové vyhlásenie vlády. Predpokladám, že minister vnútra, lebo tam budú všetky oči smerovať, tiež sa vyjadrí. A opakujem, ja si myslím, keď nová vláda bola vymenovaná pánom prezidentom, dali jej šancu, tak ja by som tiež jej chcela dať šancu. Pán Bugár povedal, že vlastne odišli ste, odchádzate na základe nejakej politickej dohody alebo požiadavky jedna z koaličných partnerov. Aké? Ja sa pýtam teraz skôr na pocity. Odovzdávate rezort, na ktorom ste pôsobili, pracovali ste tam, že či je vám to aj možno ľúto, alebo ste si vydýchli, alebo aké sú tie vaše pocity teraz, keď teda odchádzate? Prišla som do vlády nie s ľahkou pozíciou, pretože viete, pre všetkých nás zo strany Most Híd, to je pre mňa osobne. Vstup do tejto, poviem to, heterogénej vlády bol spojený samozrejme s veľkými nákladmi. Po voľbách pri tej skladbe parlamentu ja som bola presvedčená o tom, že je potreba urobiť maximum pre dôveryhodnosť inštitúcií, v mojom prípade maximum v rezorte spravodlivosti. Ja mám pocit, že na teraz som v rezorte urobila všetko, čo som vládala, mohla a mala. A vnímam situáciu, v ktorej Slovensko teraz nachádza, a keď tento môj krok má napomôcť tomu, aby sme mali šancu, tak podľa mňa je to toho hodno. A stále hovorím, máme novú vládu, máme vládu Petra Pellegriniho. Vstupovala som do vlády Roberta Fica s ministrom vnútra Robertom Kaliňákom a dnes bola menovaná vláda Petra Pellegriniho s ministrom vnútra Druckerom, tak ja si myslím, že táto šanca za to stojí. Pán Gašpar, odísť, policajný prezident? Nemám čo iné povedať, čo som už povedala. Ja som to očakávala už dávno. Samozrejme, teraz je to vecou ministra vnútra. Mali by nastať zmeny na špeď? Pán Drucker tiež začne písať svoju históriu ako históriu ministra vnútra a všetci sa na neho budeme pozerať a bude pod obrovským tlakom, pretože verejnosť má veľké očakávania. To, čo si myslím, je, že bude chcieť tieto očakávania naplniť. Ako hodnotíte vyberi nových členov vlády? Nehodnotím. Prezident povedal, že nie je na 100% spokojný s touto vládou, s jej zložením. Vy ste na tom s percentami ako? Ale ja nemám dôvod ani hodnotiť, ani dávať percentá. To sú tí ľudia, ktorí mali ešte zmeny na špeciálnej prokuratúre? To je tiež otázka reflexie na samotnej špeciálnej prokuratúre. Ale vy, pán Kováčik? Je na reflexii pána Kovačika, ako vyhodnotiť túto situáciu, ktorá je. Čo by ste mu odporúčili vy? Vstupujem do klubu Most Híd. A v ďalšom kole budete kandidovať za túto stranu? Moja politická existencia aj budúcnosť je spojená so stranou Most Híd, ale čo budeme robiť o 2 roky, či budem naďalej pokračovať v politickej kariére, alebo medzičasom sa budem venovať mojej profesnej dráhe, na to vám dnes naozaj neviem odpovedať. Prípadne ako ústavná sudkyňa? Ani na to vám teraz neviem odpovedať, ale viete, že celý svoj profesný život, aj ako poslankyňa, s výnimkou tých častí, keď som pôsobila ako ministerka, som pôsobila pedagogicky a mám to rada, takže ten priestor pre mňa je pomerne široký. Čo môžem ešte profesne robiť. Vy ste ráno boli na vláde ešte? Áno. A ja sa mi nečul nejako, pán Fico? Sme si podali ruku, áno. Čiže mal nejaké záverečné slova? Toto bola veľmi rýchla pracovná vláda, pretože sme museli urobiť ten úkon, aby
pani ministerka zdravotníctva mohla byť vymenovaná, takže bez nejakých patetických slov. No, taký váš odkaz ľuďom, ktorí teda hovorili aj minulý týždeň na námestia, že to nestačí takáto výmena, že je to len taká kozmetická úprava, čo by ste im odkázali? Že im rozumiem a že vnímam to veľké volanie po zmene štýlu vládnutia, že si myslím, že je to absolútne legitimné a oprávnené a ja to tiež očakávam od tejto vlády. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Toľko naživo na teatri vyhlásenie prezidenta Andreja Kisku a krátky briefing bývalej ministerky spravodlivosti Lucie Žitňanskej k tej aktuálnej politickej situácii. O chvíľu tento briefing nájdete u nás na teatri.com alebo v sociálnych sieťach. No a pokračujeme o 12. pravidelným poludnejším žurnálom. Ešte predtým si pozrite reláciu Spektrum.